Boris je fantastický športovec, neviem, či ešte aktívny. Bývalý, bývalý. Hokej už nehráš. A ani fantastický som moc nebol. No pardon, Boris hral NHL. No, to je úžasné. Najkvalitnejšia liga na svete, teda hokejová. Prílišná skromnosť, prílišná skromnosť. Ale zase je to milé, to je skromný človek, to je... Takisto ako Mariana, tiež je to skromná deva, ktorá nerada hovorí o tom, že je výborná šofér. Priatelia, ja osobne som s ňou mal možnosť sa stretnúť, nie pri jej šoférovaní, ale pri dosahoch jej šoférovania. Tak povedz sama, ako to bolo prvýkrát, keď si ťukla auto. To bolo už druhýkrát. Druhýkrát som nejakým zásadným spôsobom išla parkovať a zavadzalo mi auto v ceste. A tak bolo v Ladove? No, nebolo, ale celé som ho takto obišla, aj svoje, aj to, ktoré teda mi zavadzalo. A nechala som tam moje telefónne číslo. No a teraz ja. Ja som bol tancovať do Let's Dance a moja tanečnička mala odparkované Dominika auto. My sme prišli k tomu autu a to celé auto bolo z jednej strany, ale oškreté, že komplet. Áno, to je že pravda. Komplet oškreté a tam bolo to telefónne číslo. Ja si hovorím, no tak toto zodvihne nejaký umastený zásobovač, ktorý nevedel, ponáhľal sa, tak som tak vytočil to číslo. Ale on nevedel, že kto to je. Ja som tiež nevedela, hej? A ja hovorím, že dobrý deň, tu je Vlado Kobielský, ja by som sa chcel... Haló? Vladko? To si ty? Hovorím, no to som ja. A tam je kto, no to je Mariana Ďurianová. Hovorím, počúaj, ty si nám zdemolovala auto. Áno, ja viem. Tak, to je výborná príhoda.